Dobrý večer, vítejte na tiskové konferenci po skončení utkání mezi Vsetínem a Přerovem. Vítám zde pouze domácího trenéra pana Daniela Babku, protože hostující trenéři se odmítli tiskové konference zúčastnit. Pane trenére, já bych vás tedy poprosil o zhodnocení utkání. Tak musím povedať, že my sme mali pred zápasom veľký rešpekt ku Přerovu, lebo hrá taký poctivý hokej v tej sezóne sa mu darí. Bol to pre nás z pohľadu takého nabratia sebavedomia veľmi dôležitý zápas. Veľmi poctivo sme sa pripravovali, aby sme vedeli, že čo máme hrať. A v tej prvej tretine sme chceli naviazať vlastne na tie dve tretiny v Porube, čo sa nám aj podarilo. Hrali sme veľmi dobre, prvá tretina naozaj bola vzorová, tam sme potom dali 2 góly. V druhej sme trošku už v takej eufórii začali trošku hrať viac dopredu, tam sme troška otvárali niektoré okienka pre Přerov, ktorý sa tam dostával do niektorých šancí. Ale potom v tretej už sme si to povedali, že si to skrátka musíme dotiahnuť ten zápas tak, aby sme ho znova nejako nezdramatizovali. Treba povedať, že nám dneska zabrali výborne špeciálne týmy, výborné oslabenia, výborné presilovky, takže parádny day v bráne. Hovorím, že tento zápas sme veľmi potrebovali a chalani ukázali obrovskú bojovnosť a naozaj bolo to veľmi emocionálny zápas. Ale sme to zvládli a verím, že nás to nakopne do ďalších zápasov.